Podiely na zisku, dividendy. Druhá časť. V predchádzajúcom článku sme venovali pozornosť podielom na zisku, ktoré plynú daňovníkom zo zdrojov na území Slovenskej republiky. Hovorili sme o zrážkovej dani a o výške percentuálnej sadzby dane v závislosti od zdaňovacieho obdobia, za ktoré tieto príjmy plynú. Dnes sa bližšie pozrieme na podiely zo zdrojov v zahraničí. Ak podiely na zisku plynú daňovníkovi zo zdrojov v zahraničí, od nerezidenta, vtedy sú podiely na zisku súčasťou osobitného základu dane, viď paragraf 51e zákona o dani z príjmov a zdaňujú sa takto. 7%, ak podiely na zisku boli vykázané za zdaňovacie obdobie najskôr od 1.1.2017 do 31.12.2023. 10%, ak podiely na zisku boli vykázané za zdaňovacie obdobie od 1.1.2024. 7%, ak podiely na zisku boli vykázané za zdaňovacie obdobie od 1.1.2025. Ale pozor, ak tieto podiely na zisku plynú zo zdrojov v zahraničí od daňovníka nezmluvného štátu, sú súčasťou osobitného základu dane, pričom sa zdaňujú sadzbou dane 35%. Zrážku dane je povinný vykonať platiteľ dane pri výplate, poukázaní alebo pripísaní úhrady v prospech daňovníka. Platiteľ dane je povinný zrazenú daň odviesť správcovi dane v lehote 15 dní po skončení predchádzajúceho kalendárneho mesiaca. V rovnakej lehote je povinný oznámiť zrazenú a odvedenú daň správcovi dane, a to na predpísanom tlačive, ktorého vzor zverejnilo finančné riaditeľstvo. Fyzické osoby, ktoré nadobúdajú takýto príjem, už nemajú žiadnu inú povinnosť, teda v daňovom priznaní tento príjem neuvádzajú. Daň vyberaná zrážkou dane sa v tomto prípade nepovažuje za preddavkovú daň.